železničnej spoločnosti Slovensko, smer Žilina a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 15 hodín 7 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 9, pripravený na odchod. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Prešov, pravidelný príchod 14 hodín 59 minút, ktorý pokračuje smer Čierna nad Tisou, pravidelný odchod 15 hodín 6 minút, prichádza nástupišťu 2, koľaj 7. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Prešov, pravidelný príchod 14, pravidelný odchod 15 hodín 6 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 7, pripravený na odchod. Nástup do vlaku je možný len z nástupišťa medzi koľajami 2 a 3. Rýchlik 920 Gemeran železničnej spoločnosti Slovensko, smer Zvolen, osobná stanica, pravidelný odchod 15 hodín 22 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 2. Nástup do vlaku je možný len z nástupišťa medzi koľajami 2 a 3. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Arvica, opravda 3, pravidelný odchod 15 hodín 26 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 3. Osobný vlak 51 železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Lipany, pravidelný príchod 15 hodín 12 minút, príde k nástupišťu 2, koľaj 7. Express 19:51 12 minút, prichádza k nástupišťu 1, koľaj 11. Vlak Regional Express 19:57 železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Lipany a Prešov, pravidelný príchod 18 hodín 12 minút, prichádza k nástupišťu 1, koľaj 11.